10.7.2025. Západ nad Rimini. Pláž. Inak dnešné počasie celkom vyšlo, neboli ani silné veľké vlny. Tých tu nie píše hlavy. Na ten kopec som chcel vyriesť, ale nepodarilo sa mi to, je strašne ďaleko. Čo by som vám mal takého ešte povedať? Nie som reklamný manažér. Ale je tu veľmi pekné miesto. Ja tomu hovorím hudobné noty. Je to trochu od pláže, od ruky. A musíte ísť cez jednu križovatku, ak nie je viac. Ten dlhý modrý plážový chodník som preskočil. Je zbytočné to filmovať. Vpravo, vľavo sú nejaké bary. Môžete si tam dať aj občerstvenie. Možno, že aj vo forme jedla. Tam som nebol. Nestíham všetko. Inak celé Rimini je zaujímavých miest a zákutí. Toto je jedna z X. A to idem smerom od pláže do mesta. Od východu mesta až k západu. Teda až po železnicu. Vidíte, sú tu takéto pekné fontánky. Toto je tzv. Pešia zóna, kde nie sú ešte automobily. Tu je ďalšia pekná fontánka. Zaujímavá. Samozrejme vľavo reštaurácia. Teraz musíme dávať veľmi veľký pozor. Vstupujeme do priestora, kde jazdia automobily. Normálna legálna križovatka. Dalo by sa povedať hlavná autostráda. Tu nás sa jazdí o obrky. A tu na tom hovorím hudobné noty. Stále ideme smerom na západ mesta. Trmá vrma. Tak čo čakáme? Tu na není nikdy v živote pokoj.
Vpravo vľave sú hotely. Kadejaké predajne, skade čím. Pero si no, tipo globo, tipo eso de ahí no había. No busqué, no, pero vimos rojo. Ahí termina. Si no, a ver. Samozrejme vpravo vľavo hotely, reštaurácie a tak ďalej, kaviárne. Pozor, teraz sa blížime k druhej autostrade, kde jazdia auta. Nie je to hlavná autostrada, ale je to tiež verejná cestná komunikácia. Ale stále pokračujeme na západ. Hudobné noty. Malé varovanie prechodcov. Tu je to križované medzi chodníkmi alebo pešou zónou a križuje sa to s hlavnými cestami, kde jazdia automobily. Mala by tu byť 30-ka, takzvaná zóna 30. Len po niektorí ju všelijako dodržiavajú. Pozor, blížime sa k poslednej autostráde alebo križovatke, kde jazdia normálne automobily. Ale stále sa blížime k západu. Hudobnej noty. Až k železničnej stanice regionálnej. Samozrejme, toto je pešá lávka alebo podchod pre peších a cyklistov. A tu je hlavná železnica. No, nie je to hlavná, je to odnož železnice. Ale pozor, toto je len polovička alebo tretina cesty. Cesta pokračuje ďalej na západ. Koľko to neviem. A volá sa toto Rimini Mare. Lebo Rimini rozdelená na viacero, dalo by sa povedať, dediniek. A tu na úzme náš hlavné železnice. Rimini Mare. Ale tam to pokračuje ďalej. Pozor na to, lenže tam už turizmus není tak aktuálny. Dobrú noc, alebo dovidenia.